Zdravím vás, kryptonové strany na mojom videu, na mojom kanáli Kryptonové, som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o Dogecoine, prečo ten pampuje, Bitcoin sa nám krásne drží a o oveľa viac veciach, zaujímavých správach, ktoré nám prichádzajú na tento market. Čiže ďakujem vám všetkým, ktorí mi vyjadrujete podporu, ktorí mi vyjadrujete priazen. Dnes budem mať live stream, už by som mal teda prísť náspäť domov, mať svoj office, mať lepší trošičku internet. Čiže chcel by som rozvorať rôzne témy a hlavne to, že tento kanál rast a prichádzajú s tým aj rôzne problémy, čiže na to sa môžete ťašiť na live stream ja chcem sa normálne s vami obyčajne porozprávať, hej, možno sa s vami poradiť o rôznych určitých veciach a jasné, že prejdeme si aj s právami, keďže tých správ na tom markete je celkom dobre. Dobre, poďme sa teda pozrieť na market, čo sa týka marketu. Market nám sedí na hodnote 942 miliard 24 hodín volium 132 137 miliard BTC dominancia 61,6% market je taký neutrálnejší aspoň čo sa týka top 10 no máme tu jedného obrovského víťaza a tým je Dogecoin Dogecoin nám pumpuje 54,8% ja v Dogecoine ja stále špekulujem nad tým či vchádza do toho Dogecoinu alebo nie ja ho kumulujem cez rôzne cez rôzne stránky, ako je free roller a tak ďalej a tak ďalej. Proste len si takto kumulujem doučko, nikdy som do neho neinvestoval. Zase ja v tom až taký veľký význam nevidím z toho, že nemám veľmi rád koiny, ktoré sú takto, že vypampujú a spadnú naspäť dole, ale doučko nie je už len 28% od svojho all time high. Ten stúpa úplne ako blázon, čiže na využitie možno nejakých tradeov je to fakt, že celkom dobrá príležitosť už som sa na to pozrela aj na jeho chart, len je to dosť nepravde, nepredvídateľné, kedy on začne strieľať alebo kedy začne teda dumpovať smerom dole. A ak využívate presne tieto trady, že vychytávate tie Doge strely smerom hore, 55% profity, viete to vytradovať aj na rôznych burzách cez páku, čiže možno sa treba pozrieť aj na takúto možnosť. One inch ďalším výťazom teraz, Swissborg Elrond, Alpha Finance, ktorý stúpa tiež nadherným tempom Phantom, Kusama a celkovo teraz DeFi coiny zažívajú veľký, veľmi pekný boom. Čo sa týka Alpha Finance, niekto mi písal, že prečo tam proste on nevie uzavrieť tú danú transakciu alebo to dané farmovanie. Upozorňujem, pri Alpha Finance môžete obchodovať minimálne s, jedn, s dvoma e Pri DYDX mám taký pocit, je to jeden e čiže stále si musíte prečítať, keď robíte nejaký trade, lebo tieto transakcie vám začnú prechádzať, alebo vy zaplatíte poplatok za fíčko, ale tým, že nemáte to minimum na tom účte, tak vy síce zaplatíte transakciu, za ten kontrakt, ale ona sa vám vráti prakticky ako neplatná. Čiže vy prídete o to fíčko. Čiže treba si dávať bacha a preto aj hovorím, že ak niekto potrebuje pomôcť, tak najrýchlejšie ma, ma, zachytíte na Discorde, ale o Discorde budeme rozprávať ešte v live streame. Dobre, čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme Engine Coin, Leo Token, Moneros tak a tak ďalej a tak ďalej. Poďme sa teda pozrieť na market, keďže sa nám deje veľmi zaujímavá vec a to je to, že Bitcoin sa nám nádherne odráža práve od tejto 20, no mal taký bod tej 29200 no raz, dva sa vyškrval smerom hore, nikdy sme neuzavreli pod um, touto hodnotou čiže stále to bolo na tejto línii, uh, ale skôr by som sa už teraz pozeral práve na tieto hodnoty, na tento falling wedge ktorý sa nám tvorí, dúfame, že teda bude udržaný uh, ten falling wedge, keďže by to predstavovalo ohromný boost smerom hore uh, fakt ten prelom by bol veľmi nádherný, uh, keďže je to bullish pattern, aspoň teda pod a toho, ako to vyzerá, hej, že ide zo spodu alebo teda stúpajúci pattern, potom vytvorenie takéhoto falling wedge a následné pokračovanie smerom hore, ja som to ukazoval včera. Trošičku také znepokojujúcejšie, aspoň teraz pre mňa je to práve, že sme tlačení rôznymi EMA-kami smerom dole, zatiaľ sa odrážame presne, čo sa týka 4 hodinovky od tej EMA-ky 200, hej, čiže dúfame, že ju Bitcoin začne, alebo teda začne prekonávať čím skôr. Najlepšie by bolo, ak tie ema aby dali ešte trošičku priestoru Bitcoinu, ak by sa dostávali do takej tej vodorovnej úrovne, ako to práve sa tu na tvorí a Bitcoin by sa dostal nad tieto hodnoty. Ak sa po väčšine dostane cena nad všetky hodnoty po nejakom dramatickom páde, ak sa dostane cena nad nejaké mailka, tak to znamená potom veľmi nádherný tlak tých IMA smerom hore a ono to ťahá cenu potom tiež smerom hore. Čiže vynikajúci čas na tradovanie, vynikajúci čas na investovanie, preto ja som vám aj hovoril pri tej 30 tisícke, že som dokúpil nejaký bitcoin, aj keď sa to vtedy zdala, zdalo ako zlá možnosť, keďže sme spadli na 29 400, a ja som presne vám v tom hovoril, že nakúpil som pri 30 tisícke a tá cena len, len padala ďalej, ale pozrite sa, ako rýchlo sa to otočilo a prakticky už sme vyššie než na tou 30 tisíckou. Čiže presne to je to, že ak riešite investovanie, ak riešite e, tradovanie, musíte mať dvojitý metr na to. Čo sa týka investovania, musíte mať stanovené body, ktoré budete dodržiavať, kde budete kumulovať. E, pri niektorých bodoch sa rozhodnete, dobre, toto je bod, kedy ja prestávam kumulovať. Pre mňa tento bod pri e, kompletnej stopke kumulácie by mal byť na 50 tisícké. Pri 50 tisícké už nebudem dokupovať Bitcoin. E, Skrz toho, že niečo už mám nakumulované a potom e, ja už som to vysvetloval viac viackrát dnes v live streame ja to môžem dovysvetľovať, keď tí, čo ma ešte nesledujete tak pravidelne, tak určite viete, čo, o čom rozprávam. Tí, čo nesledujete ma pravidelne, tak možno netušíte, prečo 50 tisícka, ale mám na to svoj dôvod. Dobre. Poďme teda na zopár správ, keďže nám prichádzajú veľa zaujímavých správ a to je ďalšia spoločnosť, alebo teda máme tu nie konkrétne Grelscale, ale máme tu spoločnosť, investičnú spoločnosť Nine Point Partner, ktorý vytvárajú v Kanade Bitcoin Trust fund. A to je presne tá vec, že tie Bitcoin Trust fundy ako fungujú na grauscele, čiže grauske nakúpi Bitcoin. A podľa toho, že koľko Bitcoinov má, tak tie prakticky vydajú na nich ako keby akcie a predávajú nie fyzicky Bitcoin, ale aj predávajú akcie z toho daného konkrétneho Bitcoinu alebo z tej zásoby, ktorú majú. Čiže ten Bitcoin, tie akcie, ktoré oni ponúkajú sú. Um, sú beknuté práve Bitcoinom, nie cash reserve, čo je veľmi dôležité, keďže keď je to beknuté tou danou menou alebo tým daným assetom, uh, tak uh, oni ten asset musia skupovať. Čiže práve preto uh, Grayscale skupuje uh, ten, ten Bitcoin. A to isté sa udeje práve aj na tejto spoločnosti, ktorá je, prakticky vytvára Bitcoin Trust Fund a je to najväčší Trust Fund v Kanade nie veľký búz, nie je to tam ohromná suma ako napríklad pri, um, v Amerike pri tom uh, ale aj tak je to ďalších 180 miliónov. Tie fandy budú rásť, tie fandy sa budú vytvárať v rôznych iných ďalších krajinách. Prečo sa vytvárajú takéto fandy? Lebo rôzne spoločnosti a veľkí investori chcú investovať do bitcoinu, ale možno nie napriamo. Radši si vyberú takýto spôsob, skrz toho, že práve tieto markety, uh, alebo práve tento market a práve takéto spoločnosti sú regulované čiže splňajú všetky regule, čož pri väčších sumách a pri biznisoch je to veľmi dôležitá vec, hej, aspoň pre tých tradičných, tradičnejších hráčov, čiže tento market bude len a len raz, ale tu naprichádza aj taký nový trend, ktorý sa podľa mňa bude stávať a veľa ľudí si to neuvedomí, až keď to bude príliš neskoro Pozrite sa na to, čo robí Bitcoin, čo robia spoločnosti. Tieto spoločnosti vytvárajú rôzne fondy, investujú do Bitcoinu, pomaličky začínajú skupovať všetky zásoby vyťaženého Bitcoinu, ktorý tu je. O 4 roky nám príde ďalší, o už necelé 4 roky nám príde ďalší halving. Zase tých Bitcoinov príde menej do systému, budú viac spoločností, budú chcieť ten daný Bitcoin a raz, dva môžeme dojsť k tomu bodu, že už nebudeme rozprávať o tom, že niekto niekto napíše, že zabezpečil som si jeden bitcoin alebo pol bitcoinu. Už také veci možno sa o niekoľko rokov nebudú písať, ale bude sa písať, že wow, konečne som našporil nejakých, e, alebo teda nakumuloval 10 tisíc satoší, 30 tisíc satoší. Teraz 30 tisíc satoší, 300 tisíc satoši nie je príliš veľká suma, ale podľa mňa časom, ak tento trend bude pokračovať, tak nie sme príliš ďaleko od toho, aby sa prestalo rozprávať o bitcoine alebo udávať hodnota k niečomu v bitcoine, ale že začneme používať satoshi. Keďže je to menšia jednotka, a zatiaľ to nemá príliš veľkú sumu ten jeden Satoshi ale ak by sa to vyrovnalo jednému centu tak to už potom môže byť veľmi zaujímavé. Čiže preto ja aj som vám hovoril, že pre mňa je to ešte príliš skoro predávať bitcoin a hlavne skrz toho, že teraz ho vôbec nepotrebujem. Nepotrebujem predať ten bitcoin, nepotrebujem mať teraz takú hodnotu peniazí, ktorá mi, alebo teda keby som predal všetko všetko, svoj hodling, tak ešte nemám vystarané do nejakej staroby, hej, ani, na, mojim deťom a tak ďalej. Čiže pokiaľ nebudem musieť predávať svoj bitcoin a určite nie pri takýchto sumách, tak určite ho predávať nebudem. Na to môžeme využívať rôzne iné veci, ako si zabezpečí nejaký príjem alebo ako si zabezpečí krásne peňažky, napríklad v Allcoin Markete. Dobre, poďme teda na ďalšie spravy, čo sa prakticky vstalo. Včera je práve ten GameStop, ktorý vypampoval vyše 600 za jeden deň. Je to taký boj um, Adama a Goliáša, alebo... Áno, tak to bolo nie. Goliáša, proste tí dvaja, čo sa tam bili obor, obor s obyčajným človekom čiže obor predstavuje Wall Street a, a ten malý človečik sú prakticky retailery oni si vytvorili jednu takú skupinu na subreddite a rozhodli sa že budú bojovať voči Wall Street alebo voči tomu čo spraví Wall Street neviem čo to tak raz dva získalo na popularite alebo kvôli čomu keďže oni neboli až taký obrovský ten kanál ale jedna spoločnosť sa rozhodla že dumpnú um, akcie tohto marketu, keďže alebo tejto spoločnosti e, skres toho, že, že vraj to bolo prekúpené a že vraj to nemalo význam. A na Reddite sa vybudovala obrovská komunita, ktorí si povedali, že dobre, musíme bojovať a ideme bojovať proti Wall Street a preto e, proste začneme skupovať tie akcie a začali skupovať tie akcie tej spoločnosti a, e, tá, a tá spoločnosť, no totálne mi to tu vypadlo ktorá, ktorý líder to bol, ktorý ich položil. Tu nás sa o tom dočítate. Proste zač, jedny, Wall Street začalo shortovať ten, ten daný market alebo tie dané akcie a retailery ho vyšplhali až na 600 do plusu. Rozprávalo sa totálne všade o tom, včera zalistovali alebo teda pre rovno zalistovalo FTX práve tieto akcie. Aj, aj teda pre nás mohli sme to úplne využiť, čo bola skvelá správa. Fakt to včera zažívalo úplne šialenstvo. Čo sa týka ich redditu, tak celkom taká čudná štatistika je, že majú strašne veľa odberateľov, strašne veľa postov, ale pozrite sa, ako to stúplo prakticky, alebo začalo stúpať tí subredditeri do tohto roku, ako to je, hej, na 2 milióny, čiže tých ľudí tam je dosť, ale najväčší búz, a pozrite sa, koľko komentov za deň tam bolo, hej. V roku 2020 ešte neboli až taký príliš veľký populárny, teraz to pomaly začalo stúpať ten celý rok 2020 a vďaka tomu pampu tých akcií a vďaka tomu úspešnému pumpu, ktorý dokázali spraviť, pozrite sa na aké úplne šialenstvo komentov. Tá popularita je tam fakt, že neskutočná. Celkovo aj na Twitteri zažívajú obrovský boost. 320 tisíc followerov na Twitteri je fakt, že obrovské, obrovské číslo. A pozrite sa, čo začali poslednú dobu, alebo čo včera začali Začali písať, eh, už to asi aj zmazali, alebo to len nevidím. Proste eh, prišiel ďalší taký pump a kvôli tomu začalo stúpať, alebo začal stúpať teda Dogecoin. Eh, včera na Twitteri aj na ich subreddite eh, napísali takýto post, že či už bol Doge na jednom dolári. Teraz je Doge na 12 centoch, čiže kopec prestru na to, aby ten Doge narástol na, na 1 dolar. Či to bude stúpať až na, na 1 cente sú prakticky. Či to bude stúpať na 1 dolar, ja by som sa veľmi na to nespoliehal. Hlavne skres toho, že e, veľa ľudí už tweetovalo, aj Elon tweetoval práve o tom GameStope, čiže podporol túto skupinu. Táto skupina je teraz na obrovskom výslní, ale prakticky takéto pumpy stále znamenajú len pump and dump. Proste nič iné to neznamená. Ak akcie tejto spoločnosti vystúpili Takýmto úplným šialenstvom, alebo Bitcoin, alebo hoc aký iný coin by mal vypampovať len kvôli nejakej takejto pumpovej správe, ono to naspäť spadne na tie dané hodnoty, na, od ktorých sa odštartoval, po prípade ešte nižšie. Niekedy to tak je. Videli sme to na Dogecoin, hej, Elon Musk vypampoval Dogecoin, naspäť sa vrátil na tú danú sumu. TikTokery, ty tí vypampovali Dogecoin, naspäť sa vrátil na tú danú sumu. Čiže ja osobne nechcem, aby sa, aby sa to stávalo. Celkovo nie je to príliš legálne. Zase tu na je ukázané to, aká je sila komunity. Hej, je úplne jedno, že či ste obrovský investor alebo niečo. Ak máte za sebou komunitu alebo ak retailery sa všetci spoja a to je presne to spojitko čo môže oveľa rýchlejšie potiahnuť Bitcoin a zhodnú sa na nejakom názore, tak ani žiadna inštitúcia ich neploží. A to je to rôzne investovanie, ako to bolo pred niekoľkými rokmi. Je hlavné skrze to, to prepojenie, hej, že. Ako, ako rýchlo vieme komunikovať medzi sebou čiže toto sú čisto pump and dump schémy, nie je to príliš dobre nie je to pozitívne, akože teraz je to úplne super pre dočkoj komunitu, ale to isté môžu spraviť, ak by chceli položiť komunitu, hej, čiže preto je to, preto je to také celá tá šedá zóna, hej, že tie pump and dump schémy. Hej. Stále sa všetci tešia, ak im niečo vystrelí, alebo nejaká komunita poťahne e, smerom hore, ale treba si uvedomiť, že e, čo ak Bitcoin by sa dostal na tú 200 tisícku a teraz všetci retailery by sa naspä, naraz dohodli, že dobre, poďme to dumpnúť, aby padol Bitcoin na, naspäť alebo by dokázali stiahnuť Bitcoin na 20 tisíc, no tiež by to veľmi nebolo príjemné. Čiže treba si dávať pozor, aké veci podporujeme. Je, je, to, je to sranda o tom informovať, ale nie je to dobré, že takéto veci Veci sa dejú, hej. Je to. No, je to čudné, hej, že tento, neviem či by dokázali takto vypampovať Bitcoin mohli by to teraz skúsiť, ale pochybujem, že by sa im to podarilo. Dobre Skybridge, ktorý sa vyjadril presne na tú tému GameStop že by to mohlo celkom dosť pomôcť Bitcoinu a presne sa odkazoval na tú komunitu, že ako, ako to teraz vyzerá pri tých Decentralized Finance alebo pri tých celkovo pri komunite, hej, kedy fakt tu máme rôzne médiá, kde sa vieme stretnúť vieme nabrať komunitu, vieme vieme prakticky podporiť jeden projekt bez toho, aby sme museli mať nejaké veci poschváľované. Čiže hlavne sa vyjadruje a odkazuje on v tomto pouste na silu tej danej komunity. Ako som hovoril, má to svoje plusy a minusy, ale predstavte si byť týmto pánom. Predstavte si byť Petrom Shiftom, ktorý hejtuje Bitcoin od 2013. Mám taký pocit, že prvýkrát začal o tom tweetovať. Predstavte si, že budete hejtovať každého jedného človeka, ktorý vojde do krypto, alebo začne alebo nejakú inštitúciu. Teraz sa prakticky obrátil na Skaramučiho jeho investičný fond, ktorý, kde prakticky vysvetlil to, že je to iba, že bude poslednou, poslednou hlúpou inštitúciou, ktorá príde do kryptosféry. On toto rozpráva od roku 2013. Viete, predstaviť, pri akých hodnotách Shift by nebol zadubenec, eh, mohol investovať do Bitcoinu. Vtedy by si mohol kúpiť za niekoľko tisíc dolárov, niekoľko desiatok Bitcoinov a teraz by si už mohol fajčiť eh, pekne cigára a neriešiť tu na tento kryptomarket. Jeho očividne ho to strašne štve a vidno to na jeho postoch, keďže stále tweetuje o Bitcoine. Dúfajme, že tie jeho eh, posty nikdy nevýjdú alebo teda nebudú eh, pravdivé, ale nechcel by som byť. Eh, Pítrom Shiftom a preto sa snažím byť nezadubenec a pozerám sa aj na rôzne iné projekty, ktoré vznikajú v tejto sfére. Dobre, čo sa týka toho zadubenca, tak on stále rozpráva o rôznych spoločnostiach, hľadá, snaží sa nejako vysvetliť to, že tá kryptoinvestícia nie je dobrá a zatiaľ tu prichádza ďalší obor, ďalší fakt, že obor BlackRock, ja už som o tejto správe informoval, a tých spoločností tu príde viac. Nie skrz toho, aby zbohatli tie dané spoločnosti, a tu je fakt, že perfektný článok od Ariho Paula, ktorý sa vyjadril na situáciu Bitcoinu, nie kvôli tomu, aby ostali, alebo teda aby rýchlo zbohatli tie spoločne, špo, spoločnosti, ale aby ostali bohaté, keďže ten dolár sa stále prepadáva, stále stráca väčšiu a väčšiu hodnotu, stále viac tých Bitcoinov, alebo teda inflácia začne byť oveľa väčšia v Amerike a celkovo Američania to potvrdili, že chcú mať väčšiu infláciu ako to bolo doteraz a plus tu na tiež skvelé vyjadrenie ohľadom toho, že uh, pod, budú si brať, a to je presne to čo som ja hovoril úplne na začiatku keď MicroStrategy začalo investovať a ich akcie vystúpili brutálnym tempom títo investori to vidia a čím viac spoločnosti pomaly postupne bude prichádzať do toho daného marketu a pomaly postupne im budú stúpať tie akcie jednej, druhej, tretej spoločnosti, tieto spoločnosti to rastými nervami nevydržia a proste začnú investovať do Bitcoinu aj skrz toho, aby možno zarobili nejaké peňažky, ale aby hlavne si udržali, alebo aby to bolo hedge voči doláru, ktorý bude z dlhodobého, z, dlhodobého, z historického hľadiska proste len a len strácať. Čiže toto bolo dnešné video, ďakujem vám za pozornosť, vidíme sa dnes na livestreame, už sa na to teším, prajem vám pekný deň, čaute.